Castor SRO v Rakovej je od roku 1993 hlavným dodávateľom stavebného materiálu v okrese Čadca s najnižšími cenami v regióne. Ponúkame široký sortiment produktov pre všetky fázy stavby, od základov až po strechy. V našej predajni nájdete kanalizácie, múry, stropy, komínové systémy, fasády, zatepľovacie systémy a interiérové riešenia. Máme tiež bohatý výber náradia, vrátane stavebného, elektrického a záhradného náradia, ako aj lešenia a rebríkov. Naše služby zahŕňajú odborné poradenstvo, ktoré poskytujeme prostredníctvom našich špecialistov na predajni. Ponúkame tiež dopravu stavebného materiálu priamo na miesto, miešanie farieb podľa vašich požiadaviek a možnosť prenájmu náradia. V našom kúpeľňovom štúdiu nájdete široký sortiment kúpeľňového vybavenia, vrátane nábytku, batérií, radiátorov, vaní, sprchových kútov, toaliet, umývadiel, škárovacích hmôt, obkladov a dlažieb. Nebuďte pri stavbe sami, kráčajte s nami, baví nás tvoriť domovy.